Vitajte v Trenčíne, presnejšie v Trenčíne z roku 1926 s zvečnenom popredným českým maliarom Rudolfom Kremličkom. Jedna z hlavných dominant Považia, Trenčiansky hrad, je tu zachytená v pôsobivo zvláštnej kombinácii teplých a studených tónov s vyššou intenzitou farieb. Spoza piesčitého nábrežia rieky Váh sa pozeráme na časť podhradia a výrazný čiastočne zalesnený hradný kopec s rozsiahlým opevnením, predhradím a nádvoriami. Dominantou sú palácové budovy, ale najmä veža s charakteristickou striežkou. Maliar použil v hladkých náteroch kombináciu výraznej, nelomenej zelenej, ktorá sa strieda s hnedošedou masou hradnej skaly, žltosivými líniami opevnenia a geometrizovanými budovami. Len niektoré fasády sú viac osvetlené slnkom, čo je zdôraznené prímesou beloby. Rumelkovo-červené strechy budov tvoria osviežujúce farebné akcenty a výjav rámcuje chladný modrosivý odtieň oblohy a pokojné vody rieky Váh. Rudolf Kremlička bol významný predstaviteľ moderného českého maliarstva, člen legendárnej avantgardnej skupiny Tvrdošíní. Po ranej fáze tvorby sa priklonil k modernej podobe realizmu, ktorý bol odborníkmi nazvaný novým klasicizmom. Východisko zo skutočnosti tu bolo v rovnováhe s abstrahovaním a štylizáciou, klasicky dokonalé s plnou plastickosťou foriem. Maľba je harmonická a vzácne čistá s absolútne zvládnutými tvárnymi prostriedkami maľby. Obraz slovenskej mestskej krajiny začínajúceho sa 20. storočia s názvom Trenčín patrí do vrcholného obdobia umelcovej tvorby. V druhej polovici 20. rokov sa v kremličkových dielach zosilňuje zložka bezprostredného pozorovania. Možno preto táto olejomaľba pripomína vedutu, teda maliarské, grafické alebo kresliarské zachytenie pohľadu na mesto alebo krajinu, v ktorom je zdôraznená vecnosť. Kremlička rozvíjal krajinárske motívy po celý svoj život. Ako vidíme, i v tomto prípade do obrazov vnáša určitý rytmus a charakter rodnej zeme.